Môžeme začať? A pani doktorka? Ona sa musí venovať iným pacientom. Budem vám musieť stačiť ja. Tak na začiatok. Predpokladám, že Šakal nie je vaše skutočné meno. Nie. Volám sa Šimon Jurčo. No Šakal je iba taká prezivka. Ľudia ma tak celkom dlho volali. No a hlavne sa to ujalo v Pasťáku. Prečo? No tak báli sa ma. Ako sa ľudia boja šakalov. Viete, pre ľudí je niečo znepokojivé na tvoroch, ktorí vychádzajú iba v noci a živia sa mŕtvými. A vy sa takto tiež vidíte? Nie. Nie, rozprávali sme sa iba o mojej prezivke, či? Hej, a tak prečo ste boli v polepšovni? Robil som isté veci, na ktoré nie som hrdý. Aké? No veci, pre ktoré som si naozaj zaslúžil svoju prezivku. Prečo ste ich robili? Nebudem sa vyhovárať, pretože tie veci už nerobím. Ale mám pocit, že za všetko môže môj otec. Povedal som niečo zlé? Nie, nie. Pokračujte. No, môj otec ma nikdy nemiloval. Celý život ma podceňoval. Jeden deň som mu chcel povedať, že pozri otec, čo som dokázal, ale jemu to nestačilo. Asi preto som začal robiť tie veci, na ktoré nie som hrdý. Ale vraveli ste, že ste sa zmenili. Áno, zmenil. Tak potom prečo ste tu? Odkedy ma pustili, tak môj život je úplne na nič. Snažím sa nájsť si priateľov, snažím sa nájsť si nejaké zázemie, ale verte mi, že to nie je ľahké. Ľudia mi neveria. Od vás potrebujem radu alebo pomoc. Chcem naozaj zistiť, či za to môžem ja alebo nie. Pomôžete mi?